diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Prezident Srbska Aleksandar Vučić včera vyhlásil, že Srbsko je pod najväčším tlakom a že rozhovory o riešení otázky spoločnosti NIS sú veľmi náročné. Dodal, že 15. januára bude rozhodujúci termín, keď štát urobí svoj krok. Na otázku, či kvôli tlakom Srbsko znižuje snahu udržať neutrálne postavenie medzi východom a západom, prezident uviedol, že Srbsko zostáva neutrálne. Gazprom neft zabezpečil spolupráci so srbskou vládou a svojimi partnermi bezproblémové fungovanie spoločnosti NIS aj počas obdobia sankcií, uviedol Alexander Bozan-Charchenko. Primátor Nového Sadu Žarko Mietin sa zúčastnil dnes slávnostného otvorenia teplárne Majevica, prvej novovybudovanej teplárne v meste po roku 1983. Tepláreň bola vybudovaná ako moderný objekt spĺňajúci najvyššie štandardy energetickej efektívnosti a ochrany životného prostredia. V Staropazovskej divadelnej sále v piatok 26. decembra odznel tradičný vianočný koncert v organizácii tamojšieho Skús hrdinu Janka Čmelíka. V programe, ktorý bol svojráznou súvahou dosiahnutých výsledkov počas roka, vystúpili početní aktivisti tohto slovenského spolku. Kultúrno-umelecké stredisko Zvolen Kulpín aj tento rok usporiadol tradičný koncoročný program, ktorý sa konal v piatok 26. decembra vo Veľkej sieni Slovenského vojvodenského divadla v Barskom Petrovci. V rámci štefanského programu stredisko predstavilo svoju celoročnú činnosť všetkých zložiek. V mládežníckej sieni Domu kultúry v Kovačici bol 26. decembra slávnostne predstavený Kovačický kalendár na rok 2026, ktorého vydavateľom je memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka. Včera sa v Slovenskom evanjelickom chráme Božom v Kovačici uskutočnil koncert vážnej a sakrálnej hudby známeho srbského huslistu Jovana Kolundžiu a jeho sestry klaviristky Nady Kolundžiovej. Hostí z Belehradu privítal zborový farár Martin Bajza. Motorkári z obce Barsky Petrovec a ich priatelia organizovali včera 7. akciu Motosanta. Najprv rozdelili balíky deťom zo združenia My, následne deťom z Kulpínskeho združenia Objatie a napokon sa na poludnie vrátili do Barského Petrovca na námestie Slobody, kde pri pomníku privítali ďalšie deti a rozdelili im balíčky. Motorkári boli činní aj v Kisáči. V tejto dedine sa po štvrtý raz konala humanitárna akcia Motodetko Mráz, ktorú zorganizovali kisáčski motorkári v spolupráci s dobrovoľným hasičským spolkom Kisáč a Freeriders Indian Kisáč. Rozdelených bolo približne 320 balíčkov. Na zajtra meteorológovia predpovedajú oblačné a suché počasie s ranným mrazom. Fúkať bude mierny severozápadný vietor. Ranná teplota sa bude pohybovať od -3 do -1, zatiaľ čo denná dosiahne 3 až 5 stupňov Celzia. Ďakujeme za pozornosť.